Ako na diktáty. O tom si povieme dnes. Diktáty, strašiak, totálny, každého chytá panika, keď sa ide písať diktát. Pričom, keď sa píše písomná práca zameraná na nejaké slovné druhy, tak žiaci sa to dokážu naučiť, vedia si zapamätať tie poučky ohľadom toho, kedy sa aké i píše, aké sú tam výnimky a podobne. Ale ako náhle to už majú preniesť do praxe a písať diktát, tak nastáva chaos. Povieme si teda v krátkosti, ako na diktáty, aby sme si boli istí, že to máme napísané správne. V prvom rade, keď píšem diktát, musím sa zamerať na to, konkrétne slovo, aký je slovný druh. Začneme podstatnými menami. Čiže žiaci si radi pamätajú, že keď je niečo v pluráli, tak to má končiť mäkkým i. Áno, pri množstve slovných druhov to tak je, ale nie pri podstatných menách. Čiže keď mám nejaké podstatné meno, končí sa mi na i a ja neviem, aké i tam napísať, vôbec sa nezameriavam na to, či to podstatné meno je v singulári alebo v pluráli. Zameriavam sa len na to, aký skloňovací vzor to dané podstatné meno má. Čiže v tejto vete skúste si tak v hlave dopísať, aké íčka by ste tam napísali. Ideme si vysvetliť, aké i tam majú byť a prečo. Čiže, keby som išla podľa toho, že či je to v singulári alebo v pluráli, tak vidím, že všetky tie podstatné mená sú v pluráli, čiže by som tam nasúkala mäkké i spokojne, lebo ide o plurál. Mala by som to všetko zle. Takže, ide o podstatné mená. Pri podstatných menách ma nezaujíma singulár, plurál, zaujíma ma výlučne skloňovací vzor. Ak neviete určovať vzory, odporúčam video o podstatných menách, ktoré je rozdelené na dve časti a tam sa dozviete presný postup, ako určiť skloňovací vzor podstatných mien. Tu si spravíme taký rýchlo kurz. Čiže žijú tam zebry. Keď chcem určovať skloňovací vzor podstatných mien, každé to podstatné meno si musím dať do základného tvaru, čiže do nominatívu, ktorý má otázku kto, čo. Čiže kto, zebra. Kto, potkan. Kto, myš. Kto, hus. Kto, pštros. Kto, druh. Takže, teraz zistím, aký skloňovací vzor majú tieto podstatné mená. Zebra je ženského rodu, čiže do úvahy pripadajú vzory. Žena, ulica, dlaň, kosť. Dlaň a kosť končia spoluhláskami, čiže tie nám automaticky vypadávajú. Prichádza do úvahy žena a ulica, pretože sa končia na a, presne ako naše slovo zebra. Sú dve zebry, dve ženy, dve ulice. Čiže ulica vypadáva, lebo sú zebry, ženy. A ženy sa píšu s y, tým pádom aj zebry. Potkany. Pri potkanovi a pštrosovi ide o podstatné mená zvieracie mužského rodu. K tomu je takisto samostatné video, odporúčam pozrieť, čiže tu si to naozaj len tak v rýchlosti povieme, keďže ide o zvieracie podstatné mená mužského rodu, ktoré sú v tej vete v pluráli, potkany, pštrosy, tak vyjde nám, že skloňovacím vzorom je dub a keďže máme dva duby s y, tak aj potkany budú s y, aj pštrosy. Ideme ďalej. Mám tu myš. Myš je ženského rodu, čiže žena, ulica, dlaň alebo kosť. Žena a ulica končia písmenom a, takže tie nebudem potrebovať. Ideme rovno si spraviť spolu aj myš, aj hus, lebo tu je š a tu je s na konci. Čiže keďže sa končia spoluhláskami, tak do úvahy prípada dlaň a kosť, lebo aj tie sa končia spoluhláskami. Poviem si ich v množnom čísle. Sú, dla, nie, bez toho zmäkčenia samozrejme, a tu bez zmäkčenia dve kosti. Keďže nie sú dve myše,
ani dve huse, tak dlaň to byť nemôže. Môže to byť kosť. A keďže kosti majú mäkké i, tak aj myši, aj husy budú mať mäkké i. Druh patrí k mužskému rodu. Nie je to životné, čiže operujem tam so vzormi dub a stroj. Sú dva duby, dva druhy. Stroj to byť nemôže, pretože sú dva stroje a nemáme dva druhé. Čiže druhy, duby. Duby sú s y, čiže aj druhy sú s y. Čiže toto je základná vec. Podstatné mená neriešite, či je tam singulár alebo plurál. Vždy postupujete podľa toho, aký majú skloňovací vzor. Ďalšia vec. Často sa v škole učíme, že tá koncová prípona ami sa píše s mäkkým i na konci. Áno, je to tak, pokiaľ hovoríme o inštrumentáli. Čiže s kým, s čím. Pozrieme si, tu máme v tom inštrumentáli všetky rôzne skloňovacie vzory. Čiže tu máme ženský rod, ženami, ulicami, dlaňami, kosťami. Tu máme stredný rod, mestami, srdciami, vysvedčeniami, dievčatami a z mužského rodu je tu hrdinami. Áno, všade je tu prípona ami s mäkkým i. Súhlasíme. Čiže prípona ami v inštrumentáli je vždy mäkké i. Ale pozrieme sa na také prípady, kedy sa žiak nezamyslí nad tým, že nejde o inštrumentál. Mám tu slovné spojenie bez mami. Čiže ami. Hej, pozerám reklamy. Ami. Krmil lamy. Ami. Neznamená, že keď to podstatné meno končí na ami, tak tam automaticky fúknem mäkké i. Musím sa uistiť o tom, že ide o inštrumentál, čiže s kým, s čím. Bez mami. Bez mami, bez koho, bez čoho. Čiže to je genitív. Nemám tu inštrumentál, čiže táto prípona sa ma netýka. Pozerám reklamy. Pozerám koho čo, alebo je v televízii kto čo. Hej? Takže nie je tu inštrumentál. Krmil koho čo, lamy. Čiže to je akuzatív, nie je tam inštrumentál. Čiže neberte to tak, že keď uvidíte podstatné meno, ktoré nejak takto končí, že ami, ono to ani nie je prípona v tomto slove. Ani tuto nie je prípona, ani tuto nie je v podstate prípona. Taká tá klasická skloňovacia. Čiže keď vidím, že tam nie je inštrumentál, tak musím sa zamerať na to, čo sme si hovorili doteraz. Idem podľa skloňovacieho vzoru. Mama je vzor žena, bez ženy, bez mami, čiže y. Reklama je takisto žena, čiže y. Krmil lamy, aj lama je žena. Takže sú y. Tak pozor na to, aby sa vám to neplietlo. Prejdeme k prídavným menám. Pri prídavných menách sa orientujeme aj podľa skloňovacích vzorov, ale už aj podľa toho, či ide o singulár alebo plurál. Keď máme prídavné mená, ktoré majú vzor cudzí, tak vždy bude mäkké i na konci, vždy, lebo nasleduje po mäkkej spoluhláske, aj keď ide o jednu osobu, čiže singulár. Čiže starší človek. Mäkká spoluhláska, po nej automaticky mäkké i. Je jeden, je to singulár a napriek tomu je tam mäkké i. Starší ľudia, plurál, takisto by bolo mäkké i. Čiže tie prídavné mená, ktoré majú vzor cudzí, budú mať mäkké i na konci vždy. Bohatý človek. Tu máme vzor pekný. Prečo? Pretože tu a tu vidím, že nie je mäkká spoluhláska, čiže je to vzor pekný. Bohatý človek. Keď sa to prídavné meno končí na i, tak sa musím teda pozrieť na to, aký je to vzor. Ak zbadám, že je to vzor cudzí, automaticky dám mäkké i. Ale ak ide o vzor pekný, tak vtedy musím určiť, či tam mám singulár alebo plurál. Ako napríklad v týchto dvoch prípadoch. Tu mám bohatý s y, tu mám bohatý s mäkkým i. Prečo? Obidve majú vzor pekný. Vzor je síce pekný s y,
Ale keď to prevediem do praxe, tak musím sledovať, či ide o plurál alebo singulár. Čiže bohatý človek je jeden, singulár, čiže bude y. Bohatí ľudia, plurál, čiže bude mäkké i. Pozor na to, hovoríme o tom pri prídavných menách, ktoré sa končia na i. Dobre. Pozrieme sa na toto slovné spojenie. So skúsenými podnikateľmi. Podľa toho, čo sme si teraz hovorili, tak môžem si rovno povedať, že skúsenými podnikateľmi vidím, že tam ide o plurál, čiže to i na konci musí byť mäkké, lebo ide o plurál a to i je na konci. O tomto i sa ideme porozprávať teraz. Aké i tam má byť? Nemyslíme tým to, že teraz mám prídavné meno, ktoré je v pluráli, tak automaticky všetky ička v ňom budú mäkké. To nie je tak. Pozrieme sa na základný tvar. Čiže základný tvar prídavného mena zistím tak, že si položím otázku aký. Čiže vidie mi skúsený. Skúsený je vzor pekný. Čiže keď mi vidie vzor pekný, musím pozerať na to, či je to plurál alebo singulár. Je to plurál, to znamená, že to i na konci bude mäkké. Ale to v podstate v strede slova bude aké? Pozriem sa zase na ten vzor. Vzor pekný, keď si pozriem s kým, s čím, tak je peknými, sa píše takto. Čiže ja tie ička musím odkopírovať do toho prídavného mena. Dobre? Keď máme prídavné meno, napríklad staršími, aké i by som tam dala? No, aký starší. Prečo som dala mäkké i? Pretože pred ním je mäkká spoluhláska, čiže po mäkkej spoluhláske neexistuje y. Takže je to vzor cudzí. Preto tu je mäkké i. A na konci bude mäkké i preto, že ide o plurál. Prejdeme na zámená. Pri zámenách takisto rozlišujem singulár a plurál. Hovoríme aj o pravopise podľa toho, či ide o mužský, ženský alebo stredný rod. Ako to funguje? Mám za meno oni, sami, sú s mäkkým i, a mám za mena oni a sami s y. Toto platí aj pri iných slovných druhoch. Radi, jedni, rady, jedni. Kedy tam mám dať to mäkké i a kedy y? Veľmi jednoduché. Mäkké i dávam vtedy, keď ide o mužský rod. Y dávam vtedy, keď ide o ženský rod a stredný rod. Čiže položí mi niekto otázku, kde sú ženy? A odpoviem. Oni išli nakupovať. Ženy. Kde sú deti? Oni sa hrajú v záhrade napríklad. Čiže keď mám vetu, v ktorej budú buď ženy, deti alebo ženy, deti dokopy, používam y, a to aj pri týchto iných slovných druhoch. Pokiaľ ide o mužov, používam mäkké i. Čo v prípade, keď vymenovávam osoby vo vete, ktoré sú aj mužského aj ženského pohlavia? Tak nastane toto. Keď sa tam už vyskytne čo je len jeden muž, tak celkové zámeno pre všetky tie osoby preberá ten mužský tvar. Hej? Čiže napríklad položím otázku. Kde je Peter, Kamila a Marika? Už tam bol jeden muž spomenutý, tak odpovedá mužským rodom. Oni išli už domov, napríklad. Takže toto zapamätať. Ďalšia vec, ktorú treba ovládať, zámena sami s mäkkým i s y, samí, samí, samé. Takže máme dva významy. To sami a iné tvary môžu byť vo význame buď o samote, akože bez nikoho iného, alebo vo význame veľa, len, iba. Príklady.
Učiteľky ostali s deťmi sami. Čiže nik iný okrem nich tam nebol. Ostali tam o samote. Učiteľky, ženský rod, deti, stredný rod, čiže preto Y. Chlapi ostali v lese sami. Ostali tam len chlapi, nik iný tam nebol, čiže o samote. Chlapi, mužský rod, preto mäkké I. Dieťa ostalo v izbe samo. Pozor na toto. Dieťa ostalo v izbe samo. To je jedno dieťa. Samo. Nie samé. Dobre. To si ukážeme teraz, kedy bude samé. Čiže dieťa ostalo v izbe samo. To je ako keby som povedala, Marika ostala v izbe sama. Idem ďalej. Vo význame veľa, len iba. Čiže je to tu samý robotník. Čo to znamená? Že tam nie sú o samote tí robotníci, ale znamená tu, že je tu buď veľa robotníkov, alebo každý z nich prítomných je robotník. Čiže je to síce je to mužský rod, ale je to robotník v jednotnom čísle, tak preto je Y. Sú tu samé deti. Toto je to. Samé deti. To znamená, že sú tu len deti, nikto iný, žiadny dospelý. Toto si treba zapamätať. Trošku si precvičíme zámena. Čiže ty si tam bol, znameno ty, s Y. Mám ti pomôcť? Mäkké I. Prídu aj tí hudobníci. Vidím, že mám tu zámeno tí, končí sa na I, takže sa musím zamýšľať, či ide o singulár alebo plurál. Hudobníci plurál, v pluráli je mäkké I. Prečo si taký unavený? Vidím, mám tu zámeno, ktoré sa končí na I, čiže zase určujem, či singulár alebo plurál. Prečo si taký unavený? Jeden človek, čiže singulár, v tom prípade Y. Aj vy ste taký unavení. Vy s Y. To je vždy. To je osoba. Ste taký unavení. Tu som mala Y, lebo bol singulár, ale tu vidím plurál. Ste unavení, viacerí. Čiže aj keď sa vám to tam možno nehodí, takže na pohľad, tak naozaj je tam mäkké I, pretože je to plurál a to Ičko je na konci. Výletníci ostali na ostrove sami. Výletníci predpokladá mužský rod. Ale aj keby medzi tými výletníkmi boli ženy a aj deti, tak je jasné, že sú tam aj muži, pretože nie je tam napísané výletníčky napríklad. Hej? Čiže keď už predpokladá mužský rod, tak na konci má mäkké I. Je to tu samý strom. Vo význame, že je tu veľmi veľa stromov, tak bude Y. Chcete ísť na koncert sami? A teraz, v tejto vete ja neviem určiť, koho sa pýtam. Či žien, či mužov, alebo detí. Takže vo vete, keď neviem, či ide o mužský, ženský alebo stredný rod, tak dávam podobu mužského rodu. Mäkké I. Pozrieme sa na číslovky. Pri číslovkách sa orientujem podľa ich skloňovacích vzorov. Tie sú takéto. 0 má vzor žena. 1, 2, 3, 4 sú samostatné skloňovacie vzory. Číslovky od 5 do 99 sa skloňujú podľa číslovky 5. 100 má vzor mesto. 1000 stroj. Milión dub. Miliarda žena. Toto sú vzory čísloviek. Treba sa ich naučiť. Prejdeme si. Najskôr tieto základné, potom prejdeme na ďalšie vzory, ktoré sme si ešte nespomenuli. Taký základný vzor 5. Čiže od 5 do 99 majú všetky číslovky vzor 5. Čiže idem von s 8 spolužiakmi.
Ja už som sa pri prídavných menách naučila, že keďže vidím tu plurál a tu sa nám končí slovo na i, tak v pluráli dám mäkké i. Hej? A tu by som automaticky dala y, lebo pri väčšine prídavných mien sa to tak v slovenčine proste robí, tak by som to tam dala, aj vizuálne sa mi to tam hodí a bola by som spokojná, hej, takto. Tu mi chýba vokáň. Čiže takto by som to dala a očakávam jednotku z diktátu a potom som prekvapená, lebo to tak nie je. Prečo? Pretože s 8, čiže ich je 8. 8 spadá do skupiny 5 až 99, čiže majú vzor 5. Čiže ja toto slovo, túto číslovku vo vete si nahradím tou 5. Čiže keby tá 5 bola v tejto vete, tak tá veta by vyzerala: idem von s 5 spolužiakmi. A keďže je to vzor, tak musím tie ička kopírovať. Takže tu nebude y, ale mäkké i. Preto treba ovládať ten vzor 5. Nech sa vám to tam aj vizuálne nehodí, veľakrát vidím, že sa to tam nehodí naozaj žiakom, že by tam najradšej dali ten y. Je to vzor 5 a preto si každé to slovo, ktoré hovorí ten počet, musím prehodiť na ten vzor. Idem ďalej. Po 7 rokoch ho vyhodili. Čiže pracoval tam 7 rokov. Je to takisto vzor 5, pretože 7 sa nachádza v rozmedzi 5 až 99. A teraz zase to 7 si nahradím, hej? Čiže po 5 rokoch ho vyhodili. Mäkké i. Čiže aj tu bude mäkké i. Ideme ďalej. Ďalšie vzory čísloviek sú vzory, ktoré sú vlastne prebraté z prídavných mien a ide o radové číslovky. Iba dve číslovky, tretí a tisíci, majú vzor cudzí, pretože tu je mäkká spoluhláska aj tu, aj tu. Všetky ostatné, 7, 13, hociaký iný, má vzor pekný. Hovoríme o radových číslovkách. Neurčité radové číslovky, napríklad posledný, niekoľký, majú takisto vzor pekný. Ideme si pozrieť vety. Na súťaži som skončil 9. Hej, pozriem sa, že končí mi to ičkom, aj tu, na súťaži sme skončili. Hej, čiže tu mám doplniť posledné i aj tu. Čiže už vidím, že už budem rozmýšľať, či je to singulár alebo plurál. Hej. Najskôr sa pozriem, či je to vzor cudzí alebo pekný. Ak by to bol vzor cudzí, automaticky dám mäkké i, viac ma netrápi. Ale keďže vzor cudzí je len pre tretí a tisíci a ja tu mám inú radovú číslovku, viem, že je to vzor pekný. Čiže pri vzore pekný idem klasicky. Mám i na konci, takže sa rozlišujem to len podľa toho, či ide o singulár alebo plurál. Čiže na súťaži som skončil 9. Singulár. Na súťaži sme skončili 9. Ideme ďalej. Mala oslavu toto číslo narodenín. Nechcem to vysloviť, lebo by ste hneď počuli, čo tam má byť. Čiže sú to jej 9. narodeniny v poradí. Aké i by ste dali? Lebo vzor ďalej. Stalo sa to v 80. rokoch minulého storočia. 80. roky. Skúste si to aj tak zapamätať, že keď máte vety, často bývajú v diktátoch, kde sú spomenuté narodeniny alebo nejaké roky nejakého storočia, tak tam sú y. Dá sa to aj tak zapamätať. Čiže je rozdiel, keď mám napríklad 5, hej, sme tam 5, tam to počujem, a keď sú to 9. narodeniny, čiže je to oslava 9. narodenín. Sú to 80. roky, čiže preto 80. rokoch.
Pozor na túto vec. Právopis. 3-krát, veľakrát, 3 razy, veľa ráz. Aký je tam rozdiel? Keď použijem krát, tak to, čo je predtým, je k tomu prilepené. Je to jedno slovo. Čiže krát sa píše spolu s tým predošlým. Čiže keby tam bolo aj 1 000 000 krát, tak je to jedno slovo. Naproti tomu razy, alebo ráz, je samostatné slovo, čiže sa to píše oddelenie. Ideme na pravopis slovies. Takže, pri slovesách celkom jednoduché, je tam koncovka li, pri niektorých osobách, napríklad oni robili, my sme robili, vy ste robili, čiže ten plurál je tá koncovka s mäkkým i. Predpona vy sa píše s y. Prejdeme si rozkazovací spôsob. Čiže, ako na to? Tu mám vypísané osoby, ktoré pri slovesách poznáme. Dávajte pozor na to, že nie pri každej osobe sa dá vytvoriť rozkazovací spôsob. Napríklad, mám tu sloveso umyť, neexistuje spôsob, ktorým by som ja vytvorila rozkazovací spôsob pre moju vlastnú osobu. Čiže sama sebe rozkázať nemôžem. Takisto nemôžem rozkázať osobe on, ona, ono, ani oni, oni. Hej, to sa nedá. Môžem rozkázať ty, tebe, čiže umy okno, my umíme, vy umíte. Čiže iba v týchto 3 osobách existuje rozkazovací spôsob v slovenčine. Aké i tam dám? Pozriem sa do toho slovesa. Dám si preč koncovku, také, aké tam i je, tak také bude aj tu. Vyskúšajte si teda tieto 3 slovesá vyčasovať v rozkazovacom spôsobe. Stopnite si na chvíľku video, keď to budete mať, tak pozrite si správny výsledok. Takže ideme na to. Začneme so slovesom utrieť. Vieme, že tu môžem rovno vyškrtnúť. V týchto osobách sa nedá utvoriť rozkazovací spôsob. Tu je osoba ty, čiže ty utri. Ja si dám preč koncovku, pozriem sa na i a tu nemám žiadne. Takže ideme na to. Utrieť. Keďže mám tu mäkké i v tej dvojhláske, takto mäkké i prenesiem do všetkých osôb. Tu vidím y, tak ho prenesiem do všetkých. Čo však pri slovese, kde dám si preč aj koncovku a nevidím tam žiadne i, tak je mäkké. Dôležité je, aby ste vedeli vybrané slova. Ako napríklad v tomto prípade, alebo v tom predošlom umyť. Keď viete vybrané slova, tak presne viete, v ktorých slovesách sa píše y, ktoré sa aj vlastne prenesie do časovania v rozkazovacom spôsobe. Keď budete ovládať všetky tieto zákonitosti, na čo sa teda máme zamerať, keď píšeme diktáty, tak to zvládnete veľmi jednoducho. Čiže také opakovanie v rýchlosti. Pri podstatných menách, keď mám i dopisovať na konci, nezaujímam sa o to, či ide o singulár alebo plurál, ale idem výlučne podľa skloňovacieho vzoru. Pri ostatných, čiže zámená, prídavné mená, číslovky, keď mám ičko na konci, zaoberám sa aj tým, či ide o singulár alebo plurál. Ale vždy majte na pamäti, že pri podstatných menách singulár a plurál nerozhoduje. Takže keď budete ovládať tieto veci týkajúce sa ohybných slovných druhov, tak určite nebudete mať problém s diktátmi.